Drahí priatelia, náš kanál sa zaoberá astrológiou, horoskopami a tarotom. Prinášame predpoveď od veštkyne pre slovenských aj českých fanúšikov. V popise tohto videa nájdete dôležité odkazy pre tie najdôležitejšie horoskopy a predpovede aj v aktuálnom dni, mesiaci či roku v českom aj slovenskom jazyku. Poďme sa teraz pozrieť na 12 tajomstiev, ktoré pred námi ukrýva muž baran. Pozrime sa na fakty, vlastnosti, správanie v láske zamilovaného muža barana a na jeho tajomstvá. Či už sa nachádzate vo vzťahu alebo v partnerskom zväzku s mužom narodeným v znamení baran, alebo sa snažíte srdce tohto muža získať, toto video je pripravené práve pre vás. Muž v znamení baran sa spája s prvým domom, s domovom osobností. Tento dom významovo súvisí s číslom 1 a s tarotovou kartou mák. Vládnúcou planétou znamenia je mocný Mars, ktorý odzrkadľuje charakteristické vlastnosti muža aj ženy, narodenej v tomto znamení. Muž baran je pod vplyvom planéty Mars vášnivým človekom, pripraveným bojovať nielen za seba, ale aj za svojho partnera. Baran sa narodil s ohnivým elementom, ktorý odzrkadľuje jeho vášnivú povahu a jeho prejavy lásky. Ak vás muž barán zaujíma, existujú isté veci, ktoré by ste o ňom mali vedieť. Tieto informácie sú pripravené aj pre tých, ktorí uvažujú o baranovi ako o životnom partnerovi či ako o novom priateľovi. Toto úplne prvé znamenie zverokruhu predstavuje tiež nezávislosť a vďaka planéte Mars je to znamenie plné adrenalínu. Energia z muža barana doslova srší cez jeho ohnivý element, ktorý zároveň vládne znameniam lev a strelec. Planétu Mars zdieľa baran so znamením škorpión. Baran je niekedy považovaný za doslova zvieracieho človeka, ktorý často koná pudovo. Muž baran sám o sebe určite predstavuje vlastnosti, ktoré bude milovať nejedna žena. No na muža barana je treba dávať si aj pozor. Následne si vysvetlíme viaceré body, ktoré by ste mali o mužovi baranovi vedieť, ak ste s ním vo vzťahu, alebo ak máte o neho záujem. Muž baran je skutočne komplikovaný typ človeka. Bod číslo 1. Muž baran je sebecký. Nuž, muž baran je skutočne sebeckým človekom. Sebeckosť sa v ňom prejavuje hlavne tým spôsobom, že je veľmi zameraný sám na seba, na svoj úspech, na svoj výzor a na vlastné šťastie. Hneď na začiatku vzťahu sa môžete potýkať s tým, že aj keď je tento muž veľký gentleman a očarí vás, zvyčajne mu nezáleží na vašich pocitoch. Až keď sa on sám rozhodne, že má konečne záujem o trvalejší vzťah, až vtedy si všimne, že ste tu aj vy. Že sú tu aj vaše pocity. Keď baran niečo vyriekne, chce, aby ste ho aj poslúchli. V tomto sa tiež prejavuje istá sebecká povaha tohto znamenia a muža, narodeného v znamení baran. Muž baran sa nebude dívať na to, či ste práve unavená, koľko ste dnes urobili, či máte ešte energiu na to, aby ste urobili niečo pre neho. Jednoducho sa o to nestará. Očakáva, že jeho partner mu bude poskytovať 100% energiu smerujúcu iba k nemu. Ak sa teda chystáte do vzťahu s mužom baranom alebo máte o barana záujem, pripravte sa na kľukaté obdobie vo vzťahu, kedy od vás bude baran vyžadovať toľko energie, že ani nebudete vedieť, kde ju máte hľadať. Bod číslo 2. Muž baran
je poriadku milovný? Baran sám o sebe nie je poriadku milovné znamenie. Muž baran je v istých smeroch dokonca neprekonateľný bordelár. Neudržiava si poriadok v oblečení, nedokáže za sebou upratať. To však nič nemení na fakte, že od vás bude vyžadovať dokonalú poriadku milovnosť. Tento muž si hľadá takú ženu, ktorá bude nielen inteligentná, ale aj poriadná. Prehnaná poriadku milovnosť však prichádza iba z jeho pohľadu na vás, nie je ochotný, preto on sám nič urobiť. Môžete sa pripraviť na to, že za ním budete zbierať oblečenie v každej časti domu či bytu. V kuchyni tiež muž baran nie je doma a preto ak si sám ochotne pripraví večeru či raňajky, budete po jeho kulinárskom zázraku ešte hodiny upratovať. Ak sa chystáte do vzťahu, kde dominuje muž baran, musíte sa pripraviť aj na rolu upratovačky vo vašom spoločnom vzťahu. Ich povaha je preto veľmi komplikovaná a s mužom baranom si dokáže rady iba taká žena, ktorá má výnimočnú trpezlivosť a neutíchajúcu energiu. Bod číslo 3. Tento muž má dobrý vkus. Barana zaujmete, ak budete krásna nielen na vonok, ale aj vnútri. Muž baran má záujem doslova o vílu, ktorá lieta svetom. Jeho ohnivý element spája jeho vášnivú stránku a preto bude očakávať, že vaše telo ho bude vzrušovať aj po rokoch spoločného vzťahu. Každá žena, ktorá vstupuje do vzťahu s mužom baranom, sa preto musí pripraviť na zdokonaľovanie svojho zovňajšku, ale tiež na inteligenčný rast. Muž baran sa chce vami pochváliť spoločnosti nielen vašim výzorom, ale aj vašou inteligenciou. Niekedy sa dokonca stáva, že dá prednosť inteligencii a zanedbáva svoju druhú túžbu po dokonale krásnej žene. Preto sa môže stať, že niekedy uvidíte tohto muža v spoločnosti nie veľmi atraktívnej ženy, ktorá však bude vedkyňa, fyzička alebo lekárka. Baran si hľadá osobnosť, ktorá bude tešiť nielen jeho pohľad, ale hlavne rozum. Muž baran si tiež hľadá takú ženu, ktorá nenaruší jeho finančný rozpočet. To znamená, že chce, aby bola žena krásna, no aby sa o svoje kozmetické procedúry, oblečenie či vylepšenia starala sama. Má síce dosť peňazí na to, aby sa o vás postaral, no nerád ich míňa na druhú osobu. Bod číslo 4. Jeho šetrnosť. S predchádzajúcim bodom súvisí aj ďalšia vlastnosť mužov narodených v znamení baran, a teda ich šetrnosť. Baran je znamenie, ktoré je, ako sme už spomenuli, dosť sebecké. Táto vlastnosť sa týka hlavne mužov narodených v tomto znamení. Ich sebeckosť je prejavovaná aj prostredníctvom peňazí. Muž baran nemá problém kúpiť pre seba značkové oblečenie, drahé nové auto alebo investovať veľké množstvo peňazí do bývania. Ak však očakávate, že od neho dostanete nejaké peniaze na vaše nákupy, bude vás to stať veľa presviečania, energie a práce v domácnosti navyše. Bude si ich rád užívať aj s vami, no nebude sponzorovať vaše sebecké správanie a rozmarné nákupy. Na všetky svoje vlastnosti si berie dvojitý meter a to, čo toleruje u seba, netoleruje u ostatných. S tým súvisí aj jeho poriadku milovnosť či jeho vzťah k utrácaniu. Mali by ste sa pripraviť na to, že svoje vlastné veci si v tomto vzťahu budete financovať po svojom. Bod číslo 5. Muž baran je iniciátor. Ak máte skúsenosti so vzťahmi, kde ste museli začínať vy, pri začiatkoch zo znamení baran, sa vám to určite nestane.
Ak sa do vás muž baran zahľadí, môžete sa pripraviť na to, že pôjde aj cez mŕtvoly za tým, aby získal vaše srdce a vaše telo. Muž baran nebude brať ohľad na to, či ste momentálne vo vzťahu alebo zadaní. Títo muži neradi počujú slovo nie a už vôbec sa podľa neho neorientujú. Sú to dominantní muži, ktorí radi začínajú nové veci, neradi žijú stereotyp a preto sú častokrát iniciátormi nových vzťahov. Tento bod môže spôsobovať problém aj pri dlhotrvajúcich vzťahoch, kedy sa muž po určitých rokoch vzťahu začne nudiť. Muž baran pod vplyvom ohnivého elementu a planéty Mars vyžaduje neustále vzrušenie od života a trocha adrenalínu. Práve preto nie je tento muž vhodným materiálom na dlhotrvajúci vzťah. Vie však do vzťahu vniesť aj určité výhody, ktoré istotne očaria určitý typ žien. Bod číslo 6. Postava muža, narodeného v znamení baran. Muž baran zaujme každú ženu hneď na prvý pohľad. Silné a charizmatické držanie tela a postava, ktorá lichotí nejednému ženskému oku, či enormné vyžarovanie charizmy. To je muž baran. Práve preto je veľmi pravdepodobné, že s týmto mužom skončíte rýchlo v posteli. Muž baran vám ukáže také veci, ktoré ste doposiaľ nezažili. Sebecké správanie v tomto smere je baranom odhodené a v posteli sa vás snaží potešiť najviac, ako dokáže. Bude sa teda hlavne orientovať na vaše potešenie, až potom na to svoje. Keďže baran je človekom s veľkým adrenalínom v srdci a s túžbou po nových veciach, môže sa stať, že hneď na treťom rande bude od vás očakávať vášnivé spojenie a spoločnú noc a po mesačnom vzťahu tiež nové praktiky v milostnom živote. Áno, muž baran sa môže už po mesiaci v mileneckom vzťahu začať nudiť. Osobnosť barana je však skutočne veľkolepá, ak s ním chcete vkročiť do lásky plného a dlhotrvajúceho vzťahu. Bude si to vyžadovať veľké odhodlanie, porozumenie a odhodenie zábran. Bod číslo 7. Je muž barán podvodník? Muž barán je majster podvodník, a to hlavne vo vzťahoch. Muž barán je bohužiaľ manipulátor a podvodný typ človeka, ktorý vás dokáže presvedčiť o tom, že môžete za každé negatívum vášho vzťahu. Skôr či neskôr vás tento muž zmanipuluje tak, že sa budete cítiť vinná aj za to, že vás on podvádzal. Sú to tí najúžasnejší podvodníci na tejto zemi a jeho skrotenie vyžaduje skutočne nadprirodzené schopnosti. Toto negatívum muža barana spôsobuje hlavne jeho impulzívnosť. Veci robia impulzívne zo dňa na deň a častokrát nepremýšľajú o následkoch činov do budúcnosti. Myslia si, že im sa nič zlé nemôže stať. Konajú častokrát ako deti, ktoré si neuvedomujú následky konania. Planéta Mars je tiež veľmi agresívnou planétou, ktorá sa odzrkadľuje aj na správaní barana v sexuálnej oblasti. Bod číslo 8. Jeho silná majetníckosť. Baran je majetnícky muž. Chce, aby veci, ale aj osoby patrili iba jemu. Majetnícky sa správa nie len k svojej manželke, priateľke, ale aj k deťom. Muž baran sa prejavuje skutočne inovatívnymi spôsobmi výchovy. Na jednej strane by za svoje deti položil život, no na druhej strane nie je ochotný rozmaznávať ich prehnanými darmi či kúpou všetkého, čo chcú. Preto je skvelým otcom, no je potrebné ho v určitých oblastiach krotiť. V každom smere života alebo v sexuálnom vzťahu chce, aby bol ich milenec doslova aj ich majetkom. Ako sme už uviedli,
Muž baran nepozná slovo nie a nikdy neľutuje to, čo urobil. Pod vplyvom Marsu a ohnivého elementu je to muž, ktorý vyžaduje vždy niečo nové a preto pri sebe potrebuje impulzívnu ženu, ktorá môže nasledovať túto jeho životnú energiu. Preto by ste sa mali pripraviť na to, že baran od vás bude vyžadovať nikdy neutíchajúci prúd vášne a intenzívnych emócií. Bod číslo 9. Miluje dobré jedlo. Baran si užíva všetky pozemské vášne. Veľkú vášeň má aj k dobrému jedlu, ktoré s ním viete zdieľať. Ak ste teda osoba, ktorá dobre varí, ľahko si získate cestu k baranovmu srdcu. Muž baran si užíva nielen dobré jedlo, ale aj drahší alkohol či luxusné cigarety. Množstvo mužov narodených v znamení baran dáva prednosť zeleninovým jedlám, ktoré sú ľahšie, no musíte ich prekvapiť výnimočnou chuťou. Baran vníma svoje telo ako chrám a preto nie je ochotný jesť podradné veci či nekvalitnú stravu. Ak sa teda chystáte ukradnúť srdce mužovi naradenému v znamení baran, tá správna cesta je cez výnimočné chute a cez fakt, že sa budete dokonale starať o jeho vnútorné aj fyzické zdravie. Muž baran miluje fyzické rozmaznávanie prostredníctvom jedla aj masáží. Nezabúdajte tiež na dotyky a na tanier mu položte pestrý mix jedál, ktoré bude pomáhať k zveľaďovaniu jeho tela. Bod číslo 10. Baran je vodca. Nie je žiadnym problémom stretnúť muža narodeného v znamení baran, ktorý je na vysokých pracovných pozíciách. Častokrát stretnete barana advokáta, sudcu, manažéra, lekára alebo jednoducho na pozícii vodcu väčšej skupiny ľudí. Muž baran je prirodzene vodcovský typ, čo sa prejavuje nielen v jeho súkromnom živote, ale aj v práci. Ak teda milujete luxusný životný štýl a mužov, ktorí majú moc, muž baran bude pre vás presne ten pravý. Zvyčajne veľmi jednoducho prekračuje ostatné znamenia zverokruhu v oblasti práce a veľmi rýchlo šplhá po kariérnom rebríčku až úplne nahor. To naozaj láka veľa žien, ktoré majú záujem o muža s postavením a mocou. Všetky ženy by si tak mali pamätať, že s mocou prichádzajú aj isté povinnosti, ktoré budú musieť pri tomto mužovi dodržiavať. Muž baran bude od vás vyžadovať niekedy viac, než unesiete. Na to sa musíte pripraviť, ak nesršíte neutíchajúcou, energickou aurou. Bod číslo 11. Mamičkin chlapček. Aj keď je muž baran veľmi zaujímavým typom človeka, aj tak stále hľada útechu vo svojej mame, bývalej priateľke alebo v ženách, ktoré sú jeho kamarátkami. Okolo muža v znamení baran sa neustále točí veľké množstvo žien. Muž baran sa veľmi rád obklopuje krásnymi ženami, ktoré sú zároveň aj inteligentné. Ak sa púšťate do vzťahu s mužom narodeným v tomto znamení, alebo ste už jeho terajšou partnerkou, istotne viete, že tento muž je stále obklopený miliónom žien. Nemá absolútne žiaden problém zavolať bývalej milenke a rozprávať sa s ňou hodiny o vašom terajšom vzťahu. Svojim kamarátkam sa zdôveruje a nezáleží na tom, či rozoberajú pracovné problémy alebo tie vo vašom spoločnom vzťahu. Ich mama je pre nich skutočne dôležitá a preto stávajú ženy do dôležitých rolí počas celého svojho života. Ženy síce neberú ako tie najúspešnejšie osoby na svete, no vedia, že bez nich by nedokázali žiť. Práve preto musia byť neustále obklopení ženami a vnímať rôznorodosť ich povách a sexuality. Ženy nevnímajú ako riziko alebo konkurenciu, no muž baran ich vníma skôr ako bútľavú vrbu a osobu,
ktorá dokáže usporiadať ich život. Ak sa muž baran usídli pod vašimi ochrannými krídlami, budete ho mať omotaného okolo prsta. Bod číslo 12 a zároveň posledný bod. Úprimnosť alebo nie? Baran vyžaduje 100% úprimnosť. Na druhej strane však nechce počuť nič negatívne na svoju osobu. Musíte si preto veľmi dobre zvážiť, či mu poviete, že nové topánky mu nesedia, alebo že tento zostrih vlasov je hrozný. Muž baran nechce počuť o žiadnych nedostatkoch na jeho osobu. Práve preto si úprimnosť radšej nechajte pre inú osobu. V otázke lásky či vzťahov však bude od vás vyžadovať 100% pochopenie a bude chcieť rozumieť vašim emóciám. Preto sa musíte mužovi baranovi otvoriť a nepredstierať žiadne emócie. Milujem ťa, mu hovorte iba vtedy, ak to tak skutočne cítite. Dávajte mu však najavo aj vaše negatívne emócie alebo problémy, ktoré vo vzťahu pociťujete. Muž baran to ocení. Nikdy však problémy nepredstavujte tak, že sú následkom jeho pochybení. Muž baran bude hľadať dôvod toho, prečo ste vo vzťahu nespokojná. A to sa vám bude skutočne páčiť, pretože sa bude postupne stávať vašim najlepším priateľom. Ak túžite odhaliť tajomstvá ostatných mužov zverokruhu, neváhajte a nahliadnite do popisu tohto videa, kde nájdete linky, ktoré smerujú na všetky zaujímavé články. Možno s týmito faktami niektorí z vás nebudú úplne súhlasiť, no takýto baran v skutočnosti je. Naopak, niektoré dámy istotne objavia vlastnosti, ktoré len potvrdia charakteristiku ich milovaného a niekedy komplikovaného muža. Každopádne platí, že na osobnosť tohto muža si musíte jednoducho zvyknúť alebo sa poohliadnuť po inom partnerovi. Niektoré znamenia sa k mužovi baranovi hodia viac než iné. Spoznajte tiež kompatibilitu vzťahu s vašim znamením zverokruhu. Využite link v popise tohto videa. S mužom baranom si teda budete musieť preskákať nejednú komplikáciu. Ak však vydržíte a dáte mu najavo vaše najhlbšie a najsilnejšie emócie, otvoríte mu svoje srdce a postaráte sa o jeho telo, bude vás milovať najviac, ako len vie. Musíte byť však pripravená na fakt, že niekedy hĺbka emócií barana nekorešponduje s tými vašimi. Muž baran jednoducho chápe lásku inak, než iné znamenia zverokruhu. K mužovi narodenému v znamení baran sa najviac hodí žena, ktorá je temperamentná, úspešná, inteligentná a ochotná skúšať nové veci, kedykoľvek to barana napadne. Muž baran nenávidí rutinnú zábavu a bude od vás očakávať vždy niečo nové. Musíte si pripraviť skutočne veľkú dávku energie, aby ste si udržali beh na dlhú trať vo vzťahu s mužom baranom. Jeho komplikovaná povaha vám však dokáže priniesť aj množstvo pozitív, pretože baran sa za každých okolností postará o finančnú stabilitu vo vašej domácnosti. Jeho charizmatické vyžarovanie a sila osobnosti vás budú priťahovať vždy, keď tohto muža uvidíte. Bohužiaľ, muž baran dokonale nerozumie vernosti a preto má s ňou aj problémy. Na tento fakt si budete musieť zvyknúť, alebo vás úplne zožerie žiarlivosť. Muž baran však prináša aj množstvo pozitív, ktoré istotne vo vzťahu oceníte. Prajeme vám harmóniu a šťastie v živote a veríme, že toto video vám pomohlo lepšie spoznať muža narodeného v znamení baran, jeho prednosti, ale aj pohnútky. Neváhajte a spoznajte tiež horoskopy na jednotlivé obdobia pre znamenie baran alebo si prečítajte o konkrétnej kompatibilite vo vzťahu. Nasledujte linky v popise tohto videa a nezabúdajte odoberať náš kanál
ktorý vám pravidelne pripravuje informácie a zaujímavosti zo sveta horoskopu a tarotu.